Vitaj vo svete, kde štát je parazit a sloboda je jediný legitímny poriadok. Volám sa Hodger a som tu, aby som ti ukázal, že centrálne mocnosti, vlády a korporátne kartely sú iba ilúzia moci, ktorá žije z tvojej poslušnosti. Ak si prestaneš pýtať povolenia, prestaneš byť otrok a staneš sa suverénom. V mojom štúdiu sa stretávajú tri svety. Bitcoin a radikálna decentralizácia, pretože fiat je stroj na násilie. Skutočné peniaze vznikajú len na voľnom trhu, bez bankárov a centrálnych úradníkov. Biohacking a sebavlastníctvo, tvoje telo je tvoj najcennejší majetok. Máš právo rozhodovať, ako s ním naložíš a ako ho budeš zlepšovať. Bez zbytočných zásahov zvonku. Sloboda a dobrovoľná spolupráca. Skutočná sila je v dohodách medzi ľuďmi, nie v príkazoch zhora. Žij tak, aby si mohol slobodne tvoriť, podnikať a rozhodovať o sebe. Priprav sa na nápady, hacky a cesty, ako odpojiť svoj život od systému. Žij bez kompromisov, vytvor si vlastné pravidlá a ignoruj autority. Ako Honey Badger, nezastaviteľný, neovládateľný, nezlomný.